Okej teda. Počkaj, vy ste ma dostriali. Čo ideme rašne, vy kokoti? Vy ste pojebaný. Poďte do piče, ja som si teraz písal a... Toto mi tu povieš, čo si kokot. Na desku. Jo. Pozor, majú po 900 HP každý. Menej, starý, menej. Decoy. Grenade. Sorry. Paka, oni dajte do Krista. Čo vám jebe to, čo bolo? Kokaj mi ustrelil hlavu normálne. To sa nedá, chalani. No tak ja som chcel zabiť headsetom a on mi tam hodil. Chalani, ale podľa mňa sme najlepší, podľa mňa by sme mohli poraziť Virtus Pro. Ja mám dobré skore, divaj. Ja však vravím, dobre skore. Držte piče, hrajte. Mid. Kokoti jebaný. Sťahujem, dostám tu. Chvíľko potom, ja som bol dole, tak idem pozerať. Že na mide sú. Ideme na pán. Bol som tak pekne nahitoval, chalani. Ja. Okej. Jo, Pekne. konečne mám -1 skore. No Shadow, idem s tebou ten mid pozerať. Move it, son. Že vraj sme žebroni, či čo to? Throwing smoke. Throwing fire. Flashbang. Throwing a grenade. Smoke. Hej. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Do z midu. Grenade out. Incendiary. Mid, apartman. Ďalší apart. Bomba apart. Deploying flashbang. Aj. Counter-terrorists win. Pekne. Dnes ti niečo vravel, lebo som započul. Chalani, prosím vás, môžem vás zabiť? Ale zozadu, hej. Ešte raz? Move. Renato. Veď, ty kokos, joľko kávo bolo. By som už dostal ban, vieš, keby ešte jedného Throwing zabijem. grenade. Hej, Ja to ti tam napísalo. Throwing fire. Grenade out. Throwing fire. Kokos na Grenade. Throwing flashbang. Flashbang. Laying down Chalani, smoke. toto bude podľa mňa apartman. Podržíš to tu sám?
Kamikadze! No a Bčko nič, však poďte aj na Bčko, však tam nikto nie... Nice. Sorry. No jeden žoch je na mide s VIPom. Idem na Bčko za tebou. Niekto ešte jeden. Dobre si prekvapil. Závidím ti a obdivujem ťa. Ty si ho žebol, sorry. Lapán onej. Pekne chalani, pekne. Na banáne nie je nikto. Či jebe inak, to som pekné AWPčko tu. Či to Wormgod, nie? Formubod, no. Wormgod. Nesmokujte midi, jen skúsiť s tým. Čože? Čakaj, ja ho mám. Let's show them who we are. No ale tak ten je... Vyzerá ako vyzerá. Smoke. Deploying flashbang. Grenade. Ale hitol si ho. Hej, Flashbang. Ja to bol iba bot, tak nič. Throwing a grenade. Grenade out. Bacha, poje, už ťa aj z domu jeden. Banán, videl ste strely? Nie jeden, ja som myslel, že... Žebrák! Jeden je tam v tom kanáli posraný. No, presne tam. Prečo hovorím po anglicky, keď sme tu všetci Slováci? Hej. Drobnite mi čo to. Čo ti jebe po pičíri? Idem zase robiť. Chalani, prosím vás, ďakujem. Aj keď... Go. Dobre, teba sme ešte ani nepočuli, kurva, jak je to. Amo, ako to je, aké je tvoje názor na tento zápas? Deploying flashbang. Throwing smoke. Bielko drží bobríka mlčanlivosti. Oh yes, very nice jointerko, yes, very nice reflex, thank you man, thanks. Grenade out. Ty kurva, ja som sa tam postavil, som tam díval, vieš. Grenade out. A čo? Nice. Grenade. Bečko. Ten žoch, boha. Na banáne, on iba čakal, to nič viac. Aj na Ačku, aj na Oni budú Bčku. na Ačku. Z týždnice sa tam iba čakám a piči. Bo ja hrám zase ako postihnutý. Please man, ace, please. To je plantuje. Try. Yes. Oh yes, very nice aim, thank you man. Neviem, Yes, dobrý sme ti kokot, chápeš, čo? Počkaj, kto potrebuje drop? Shadow, čo chce? M4. Bielko, dropni mi čosi. Bielko. Dík. Díky. Come on, jump Kto mi to ukradol? No tak si. Už nič. Ja, že to čo? Smoke. Flashbang. Majú asi 2 alva. Deploying flashbang. Zrazu ťa stojí. Samo bež z druhej strany, Throwing čo? flashbang. Throwing a grenade. Bude a... Jeden napad. Grenade out. Incendiary. My ste nepozerali asi... A ide... Hodiť flash. Throwing flashbang.
Na banáne, sa mi zdá. Paráda. Parádka. Chalani, potom ani tam bude to AKčko, tak mi ho niekto zobrať, hej? Chceš to ešte? Okej. Sorry, ale to APPčko je krajšie. Však ja som si zobral. Koľko stojí to AVP? Ale vieš čo, 500 eur. Vieš čo, ono, Pekne. takéto kvality, no myslím si, že to má také dosť opotrebované a kamo asi tak 78 eur možno. Ale koľko to vážne? Ja si strelím piču, neviem, 5 eur asi? 5 eur asi. Deploying flashbang. Nice, nice, my friend, nice. It's very nice. Flashbang. Throwing flashbang. Aha. Deploying flashbang. Flashbang. Ty kokot, dvaja apartman, nech ti nám idú, Roman, idú. Nice, oh fucking, oh my, oh. Bude tam vyskakovať jeden, Go away. Hej, bude vyskakovať. Tak tam už není, tak bach. To na piču nevíš, no vidíš, ja som, no už je mŕtvý, už tam asi není. Ja som mi tam obi dvoch jebol trošku. Pekne. O, jeden bešte. Throwing a grenade. To je chuj plentuje náčko. Ale je na plente na 100%, v piče není. Koľko to stojí, Martin? Že koľko to stojí? To je žebrak. To je tvoj, ne? Dobre. Defuznič. Defusing Čo? the bomb. Že Marti ako skýni, že však to je všetko tvoje, Marti, že? Nakradol všetko. Ale tá je míra. Pekne, no. Počuj, Marti, nechceš asi... A, zoberiem si jednu. Okej. Move it. Throwing fire. Grenade out. Throwing smoke. Grenade out. Dvaja, Grenade out. traja bečko. Throwing fire. Som zase strieľal ako postihnutý. Asi tak podobne ako samo. Koko, ty čo robíš? Ja viem, čo robíš, ty šačo. Deploying flashbang. Jeden ide z toho midu, tak macha. Throwing flashbang. Aj z apartmanov hore. Si mal jediné šťastie, že ten bol debil. Videl ste ho? Tak ten bol inak paktivý. Jeden je tam nášku, posl... Na plen, na... Sprava ho hneď uvidíš, že... Zľava. Ľavo. Sorry, Marty, som sa hojebol sám. Roman, Vidíš, hojíš že mi si potom, ide. hej? Dropnite mi čo to. Dík. Dojdete do AVP. Zoberte si mňa, to je jedno. Come on, chop. Idem. Flashbang. Smoke. Flashbang. Incendiary out. Laying down smoke.
V apartmanoch sú asi. Laying down smoke. Throwing flashbang. Určite. Teda minimálne jeden na... Kurva. A idú Ačko, všetci Ačko, pôjde rýchlo na A. Bomba. Bilko, máš ho tam dolu. Dolu na to, že budete. Volku, poď ti zľava. Bude plný day. Nech to tam už ten koko dáva, bude dávať. Počkaj si, čakaj si. Niečo B, vieš. Bežko. Je tam. Ticho. Oh, very nice, Tiki. Thank you for this kill. Really nice. Yes. To je nejaký tutoriál, pivo? Hej. Pozri si moje stránky. Dobre. Oficiál fanpage. To má na AVPčku napísané, vieš, YouTube a len tak. Move it, son. YouTube. YouTube som povedal, ty kokot. YouTube. Poď si do piče. Grenade. Throwing fire. Grenade. Smoke. Grenade out. For flash, Grenade Jointerko. out. Yes, it's good. Deploying flashbang. B. Incendiary out. Ačko. Jeden tam. Flashbang. Boha, to je také hnusné, kto to chce to AKčko, ja s tým nemôžem hrať Krystal, kto to chce? Čo má? Normálne ma jebe až aké škarete, ty kokos. A jaký má? Dík. No to je to nové z tej dvojky, Jo. Nie je taká zlá. Mne sa ľúbi. mne sa nepáči. Or are we going sneaky beaky like? Tak. Vieš čo, ne, Redlineové inak pekné. Throwing fire. práve že mi príde byť redline také fresh a to je také Deploying roznikový. flashbang. Grenade out. Grenade. Epic job, epic. Throwing smoke. Grenade out. Throwing flashbang. Counter-terrorists win. Pekne, teda mi ich trošku prekvapili, že Roman, si za... Pekne, chlapci, potom už asi nepôjdete, či ešte pôjdete? Ja by som ešte jeden možno dal. Bola škoda, Ivo, že ste s nami do piče tiež neboli, vieš, na tých kočope, to sme to mali spolu, a za gešťarkami. Move. A tie piče tam ani neprišli určite. Vieš čo, bol som tam s Kašerovou a s tými kurvami, ale dneska tam ani neboli, tak neviem, asi Laying išli sa down ešte. smoke. Throwing flashbang. Flashbang. Deploying flashbang. Jedno Throwing HP mám. fire. Throwing a grenade. Grenade out. Piče vyjebané, jeden nápad mám pôjde Roman. Very nice. A druhý je tam za to bednú pojebanú. Ja mám jedno HP. Ja, jeden je tam ešte. To nie je. Pekne. Pohoda, chill. Smoke.
Nice, Shadow, nice. Westin 590. Roman, vieš do Westin 590? No. Ten slúša. Ja som mal 1 HP inak. Hej, on s tým inak stále chodí, kamo, normálne minule hrali, vieš? Však on je fanatik, nie? Fanatik. These fellas are gonna Hey, regret come on. waking up this morning. Nie, on je nip. Hej, Throwing a fanatik, grenade. fanatik. Incendiary. Grenade out. Pá, Roman. Grenade. Throwing fire. Díky. Throwing smoke. Chce smoke. Oh shit, 92 som mu zobral. Okej. Sorry. Pekne. Není tam to lakačko, není. Sranda, že henten ten mid get wrecked najviac vypráva a je posledný od nich. Ja už by som ho kikol. Jaký Ja by som ho rekt, kikol. get right, nie? Remember, Či to nie je get, Chalani, Jokce 590. či to má viac... Len si dobrá jeden? Hej, zober si. Ešte sú tu 3 chalani, ak chcete si zoberte. Chill. grenade out. Throwing a grenade. Throwing Vestu smoke. som si nekúpil. Smoke. Grenade out. Jeden je... Má ľavo. A pozerá sa práve na mi. Tak Maka, nebo tam Martin. Vidíš do piče? Pôjde. Okej. Kryjem banán a CT. Oh, test spawn. Yes, very nice. Oh, Tiki is very nice kill. Thanks. Lol, GG. you only can say easy in English because you are a fucking stupid. Yes, yeah. Sorry, Easy. yeah, really, Easy, really man, sorry, man. easy. We are Stop fucking me, stupid. stop Really with sorry. me. Jaký, že nevieme povedať easy. Poďte rašnúť mi. They shall regret this day. Decoy out. I am throwing a grenade. Grenade. Jeden išiel do dob. Pekne. Decoy. Tak som to myslel, Marty. Veľmi pekne. Pekne, Daj. The bomb. Môže byť. Burlivý burčiak. Celkom sa to záchalami. Dobre chalani, berem 590 a toto bude úplne rush, mid, hold and click and držať. OK. Let's test those, Addison. Že ja som nikdy dlho nikoho nezabil. Throwing a flashbang. Grenade out. Throwing a flashbang. I am setting the bomb. To ja som dal vlastnému headu, že? GG. We have defeated the enemy. Easy game, easy.
To bolo aj taký ty úplný, taký kokotko, že easy, vieš, kámo, proste to je moc. Ale sranda, že raz čo nás zabili, tak nás dali na nulu, že od nich sme nezabili nikoho. Je to veru sranda, no. Ja som tiež na to myslel od začiatku.